Po dvojmesačnom oddychu sa začal nový školský rok. Pre väčšinu žiakov je jedným z ďalších v poradí, no pre tých najmenších úplne prvý, kedy sa im postupne začnú odkrývať tajomstva šlabikára či matematiky. Prváčikov prišli na školách privítať aj všetci traja najvyšší predstavitelia mesta. Kolotoč každodenných povinností sa 5. septembra roztočil pre viac ako 900 žiakov miavských základných škôl. Minulý rok sme mali v základnej škole 32 detí, teraz máme 39 a v materskej škole máme kapacitu určenú regionálnym úradom verejného zdravotníctva v Trenčine, tam je 32 detí a aj sme presne toľko naplnili. Otvorili sme dve triedy prvého ročníka, kde je 43 žiakov. Je to na hrane, spôsobené je to legislatívou tým, že počty žiakov v triedach sa vlastne zvýšili na prvom stupni. Vieme, že v prvom ročníku do 22, čiže spolu 44, to nám sedí, keď je 43. Od druhého ročníka po štvrtý 25, bývalo menej. No a mrzí nás druhý stupeň, pretože tam je limit až 29 na triedu, až pri 30. žiakovi sa môže deliť na dve. Máme tam po dve triedy, okrem deviatakov. Keby to bolo tak, ako bolo kedysi do 25 žiakov, mohli sme mať po tri triedy v ročníku. Takže spolu 21 tried a asi 465 do 470 žiakov. My sme odštartovali školský rok s počtom 462 žiakov, je to približne rovnaký počet ako minulý školský rok. Máme o jednu triedu navyše. Otvorili sme tri prvé ročníky, kde celkovo nastúpilo 50 žiakov. Po prvýkrát sme otvorili tzv. Prípravný ročník, kde nastúpilo 8 žiakov. Tento prípravný ročník navštevujú deti, ktoré nedosiahli ešte školskú zrelosť, teda bol im odložená nástup školskej dochádzky, ale teda my sme hľadali riešenie, aby mohli pôsobiť našej škole v tomto prípravnom ročníku. A plynule sa potom zaradiť o rok alebo ísť na zápis do prvého ročníka. 10 mesiacov, ktoré majú žiaci a učitelia pred sebou, bude znova náročných. Výzvou pre školy budú jednotlivé kroky reformy výchovy a vzdelávania a okrem iného sa musia zamerať aj na rozvoj čitateľskej gramotnosti, na ktorú bude tento školský rok zameraný. V tomto smere sme i my náš školský vzdelávací program dotovali slovenskom jazyku vo vyučovaní materinského jazyka práve jednou hodinou týždenne na posilnenie čitateľskej gramotnosti žiakov, no ale samozrejme sú tu aj iné veci. Takže v druhom ročníku budeme realizovať inovovaný školský vzdelávací program s novým predmetom s prvoukou, teda už druhý rok. V treťom, štvrtom ročníku pokračujeme v reforme z roku 2008, no a v materskej škole dievčence pracujú podľa nového inovovaného školského vzdelávacieho programu pre predprimárne vzdelávanie. Musíme doladiť jednak školský vzdelávací program, ktorý je pre 3., 4. ročník, 7., 8., 9. a inovovaný školský vzdelávací program pre prvákov a druhákov a piatakov a šiestakov. Do popredia tento rok dáva ministerstvo čitateľskú gramotnosť, no a plus všetky povinné učebné osnovy v rámci školského vzdelávacieho programu, tak aby zase deti, ktoré od nás budú koncom školského roka odchádzať, aby sa nám, ako to bolo aj v tomto roku, všetky dostali na stredné školy, aby sme dobre napísali testovanie 9, čiže monitor, a aby sme dobre napísali aj testovanie piatakov. Žiaci na Štúrovej ulici sa budú v novom školskom roku stravovať v zrekonštruovanej jedálni. Úpravou prešlo aj parkovisko, školský dvor, no a tešiť sa môžu aj na celkom novú učebňu. Musím aj poďakovať touto cestu, respektíve sa pochváliť na veľmi dobrú spoluprácu s rodičovským združením na našej škole, ktorí nám v priebehu letných prázdnin pomohli v sume 6000 eur vybudovať novú učebňu informatiky. Na školách je teda všetko pripravené, aby sa všetci počas 188 vyučovacích dní mohli s odhodlaním pustiť do práce. Prvé prázdniny žiakov čakajú na prelome októbra a novembra. No a na to úplne prvé voľno sa môžu tešiť už na sviatok 7 bolestnej Panny Márie 15. septembra.